AVA sú baktérie na prečistenie odpadových vôd, vhodné pre čistiarne odpadových vôd, žumpy, septiky a latriny. Obsahujú ako aerobné, tak aj anaerobné bakteriálne kmene. Aerobné baktérie dokážu fungovať v prostredí s kyslíkom, ako je napríklad čistička odpadových vôd. Anaerobné dokážu fungovať v prostredí bez kyslíku, ako je napríklad žumpa. Dávkovanie je veľmi jednoduché, sú takto natabletkované a tabletku AVA stačí spláchnuť do záchodu. Vďaka AVAR Technology k špeciálnej technológii výberu bakteriálnych kmeňov baktérie AVA dokážu rozpoznať stav vašej nádrže a prednostne namnožiť tie kmene, ktoré pomôžu problém danej nádrže vyriešiť. Pre domácnosti je určená AVA, ktorá je s dávkovaním na 4 osoby. Pre prevádzky, reštaurácie, hotely, penzióny je určená AVA Professional. Dávkovanie je nastavené na 10 osôb. Baktérie AVA odporúčam dávkovať do vyprázdnenej žumpy. Dávka je nastavená podľa počtu obyvateľov, nie podľa veľkosti nádrže. Bežné AVA baktérie sa dávkujú na 4 ľudí v domácnosti. Aktivačná dávka sú prvé 3 týždne 2 tabletky týždenne a následne sa pokračuje udržiavacou dávkou 1 tabletka AVA raz za 14 dní. Odporúčam pri používaní baktérií čistiť toaletu a kúpeľňu ekologickými čistiacimi preparátmi, pretože tie sú k baktériám v nádrži šetrnejšie. Zatiaľ nie je možné kúpiť baktérie AVA v kamenných obchodoch, ale pokiaľ si ich objednáte z e-shopu do 12:00 na obed, budú u vás doma na druhý deň. Bez obav si môžete kúpiť baktérie AVA aj do zásoby, ich minimálna doba spotreby je 5 rokov, pokiaľ sa však skladujú v suchu a pri izbovej teplote vydržia aj omnoho dlhšie. Často dostávam otázku, ako dávkovať baktérie na prečistenie odpadových vôd v prípade chát, ktoré sú využívané sezónne alebo nepravidelne. Samozrejme, túto nastaviť to dávkovanie je komplikovanejšie. Dôležité na začiatku, ak sa vám dá, dodržte aktivačnú dávku. To je prvé 3 týždne, každý týždeň po 2 tabletky AVA. Stačí spláchnuť do toalety, netreba ich aktivovať vopred. Následne udržiavacia dávka, ak navštevujete chatu nepravidelne, vhoďte 1 tabletku AVA 24 hodín po príchode, keď už do nádrže aj príde nejaký nový materiál, a 2 tabletku AVA v deň vášho odchodu. Pokiaľ chalupu na zimu zazimuvávate, pri vašom odchode vhoďte 4 tabletky AVA do toalety a opäť nezabudnite nádrž na jar aktivovať štandardným spôsobom prvé 3 týždne po 2 tabletky AVA týždenne. Čo sa týka čistenia kúpeľne a toalety, odporúčam používať ekologické čistiace preparáty, ktoré sú k baktériám v nádrži šetrnejšie. AVA baktérie dokážu rozložiť toaletný papier, pretože obsahujú bakteriálne kmene, ktoré rozkladajú celulózu. Pre rýchlejší rozklad odporúčam používať ekologickú variantu toaletného papiera, ktorý je menej vrstvový a neparfumovaný. Čo sa týka vlhčených obrúskov, tak tie nedokážu rozložiť, pretože vlhčené obrúsky sú textília a rozkladajú sa naozaj dlho. Tieto odporúčam vhadzovať do koša. Aromatické WC bloky pri každom spláchnutí toalety uvoľnia do nádrže chémiu. Takže áno, škodia baktériám a odporúčam, pokiaľ máte žumpu alebo čističku, tieto WC bloky nepoužívať. Práve čistiace prípravky na toaletu a kúpeľňu obsahujú silnú chémiu, ktorá baktériám v nádrži škodí. Preto odporúčam, pokiaľ máte žumpu alebo čističku, používať ekologické čistiace preparáty, ktoré sú baktériám v nádrži šetrnejšie. AVA baktérie sú plne kompatibilné s tabletkami do myčky, prostriedkami na umývanie riadu, práškami alebo šampónmi, takže kľudne môžete ďalej pokračovať v ich používaní. Pokiaľ v domácnosti niekto užíva antibiotika, áno, tie škodia baktériám v nádrži, takže počas doby užívania antibiotík a ešte 2 týždne po ich doužívaní odporúčam dávkovať AVA baktérie každé 3 dni. Pokiaľ v domácnosti niekto užíva antimikotika, tieto nejako neškodia baktériám v nádrži, takže nie je nutné dávku AVA baktérií upravovať. AVA baktérie sú vhodné pre domácnosti s nainštalovanou úpravňou vody, či už je to chlorovacie zariadenie, zmäkčovač vody alebo UV žiarenie. Pri ich pravidelnom používaní bude vaša čistička fungovať optimálne.
Baktérie AVA sú vhodné pre čistiarne odpadových vôd. Napriek tomu, že z nich čistá voda odteká, baktérie žijú v kale, ktorý je v čističke vždy prítomný. Pravidelným dávkovaním AVA baktérií sa zbavíte usadenín, filtre zostanú čisté, nebudete pociťovať zápach pri nízkom tlaku alebo pri zmene ročných období. Tvorba kalu sa zníži, takže nebude nutné čističku tak často vyťahovať. AVA baktérie sú vhodné pre všetky typy čistiarne odpadových vôd. Áno, aj pri žumpách, ktoré sa vyťahujú každých 6 až 8 týždňov, má zmysel dávkovať AVA baktérie, a to z toho dôvodu, že sa zbavíte zápachu, obsah žumpy bude redší a nebudú tam usadeniny. Tým, že aj po vytiahnutí baktérie zostanú žiť na spodku žumpy v kale a pri jej opätovnom naplnení tento aktivovaný kal pomôže vodu opäť prečistiť. AVA baktérie sú vhodné aj pre použitie v latrine. Tuto odporúčam najprv tabletku rozpustiť vo vedre vlažnej vody a túto aktivovanú zmes naliať do latriny. Neodporúčam polievať trávnik s vodou zo žumpy, legislatíva to taktiež zakazuje. Je to z toho dôvodu, že iba laboratórne testy by dokázali určiť, nakoľko je táto voda zo žumpy aj po použití baktérií prečistená. Žumpa samotná je zariadenie na zber odpadových vôd, nie na jeho prečistenie. Zariadenia na prečistenie odpadových vôd sú napríklad čistička alebo septik, ktoré sa skladajú z niekoľkých komôr a vždy do každej ďalšej komory preteká čistejšia a čistejšia voda. Žumpa je nádoba bez komôr. Pre lepšiu predstavu, voda z čističky alebo septiku zakončeného filtrom vie byť prečistená až na 96%, kdežto voda zo žumpy vie byť prečistená len okolo 60%. S mužom sme sa už dlhšie pracovne pohybovali v oblasti mikrobiológie a baktérií na prečistenie odpadových vôd. Vždy sme mali kopu nápadov, ako tieto produkty vylepšiť. No a z tohto popudu vznikla AVA. Účinné baktérie, ktoré sú jednoduché na použitie a spĺňajú všetky štandardy modernej doby.